Ja som vedel, že vy sa tešíte na to sčítanie. My hrozne. To je pre mňa obrovská téma. To je... to tak zaváňa nejakým zážitkom. Prvýkrát je sčítanie úplne celé online. Pomôžte nášmu mestu získať viac ako 10 miliónov eur ročne na nové projekty. Sú peniaze, za ktoré by sme mohli opravať námestia, ulice, chodníky. Môžeš prísť pekne domov a sčítať ešte Luciu a deti. Pretože keď sa neščítame a to číslo sa nezmení a nebude sa začínať oficiálny počet obyvateľov Bratislavy 5-kou, tak budeme zase prichádzať o tie peniaze. My sme oficiálne 600-tisícové mesto, ktoré dostáva peniaze na 439 tisíc ľudí. Sčítava sa každý, kto má na Slovensku trvalý, prechodný alebo tolerovaný pobyt, vrátane detí. Je to dôležité a stále to opakujem mesiac a pol, to je taká naša mantra. Chcem ešte vyzvať všetky fantastické vnúčence, vnúčatá, synov, dcery, aby pomohli elektronicky sa sčítať svojim starým rodičom, svojim rodičom. Sčítajte sa! Bratislava sa ráta už len do konca marca.